Z času na čas privítame v našom štúdiu niekoho z komunálnych politikov, aby ste ich spoznali trochu bližšie. Dnes sme k nám pozvali vyštudovaného ekonóma, hrdého otca a tiež priaznivca futbalu či lietania, starostu mestskej časti Ružinov pána Martina Chrena. Vítajte u nás. Príjemný dobrý deň. Pán Chren, ešte predtým, ako sa k tomu futbalu, verím, že v rámci času dostaneme, a nie len k futbalu, aj k tomu lietaniu, pevne verím, mám na vás na úvod takú dosť základnú a dôležitú otázku. Prečo už nie ani tak tá ekonomika, ale politika? Čo vás viedlo k politike? Na toto viem odpovedať úplne presne. Ja som naozaj dlhé roky pracoval ako ekonóm, dokonca aj výskum nejaký sme robili, aj publikovaný aj v zahraničí. Ale prišli sme na to, že, a teda prišiel som na to, že keď chcem presadzovať nejaké zmeny k lepšiemu, tak tí politici nám to väčšinou pokazili. Prvá taká vec bola dôchodková reforma, druhý pilier, kde som bol jeden zo šiestich ľudí, ktorí boli autormi zákona o druhom pilieri. Ale potom v parlamente sa to trošku pokazilo a uvedomil som si, že ak chcem naozaj meniť veci, tak nestačí prichádzať s ideami, ale človek musí mať aj ten mandát od voličov, aby mal možnosť ich schváliť. A to bola vlastne moja cesta, ako som sa z ekonóma, slušného človeka, stal politikom. Vy ste sa opäť rozhodli kandidovať na post starostu. Bolo by možno dobré sa obhliadnúť späť, čo sa vám za tie 4 roky volebného obdobia zatiaľ podarilo. Na čo ste doslova tak hrdí? Starostovanie, prečo som sa pustil do starostovania, dôvodom bolo, že Ružinov je môj domov, a teraz už aj mojej rodiny, a môjho malého syna, a chcem naozaj, aby sme sa k nemu správali ako k nášmu domovu. Takým hlavným cieľom, ktorý bol aj hlavným motivom našej kampane, bolo, že budeme chrániť, čo je v Ružinove vzácne a rozvíjať to, čo rozvíjať treba. A keď sa obhliadnem, tak naozaj pre mňa úplne kľúčové veci nie sú tie, s ktorými sa dá odfotiť, že obrovské množstvo detských ihrísk otvárame, opravujeme ulice, ktoré 30 rokov všetci hovorili, že to sa nedá. A to najdôležitejšie je, že sa nám podarilo získať naspäť pre mestskú časť kľúčové pozemky, na ktorých teraz môžeme rozvíjať nové projekty a ktoré teda nepadnú za obe developerským aktivitám. Veľké parkovisko pri Štrkovci, štadión FC Ružinov na Sklenárove, kde mal byť developerský projekt, zámena pozemkov s ministerstvom hospodárstva, kde sme získali že obrovské množstvo pozemkov vo vnútroblokoch, a zámena, ktorou sme získali jazero Rohlík, a odkúpenie pozemkov pri Štrkoveckom jazere na druhej strane toho detského ihriska od štátu, ktoré konečne budeme môcť po mnohých a mnohých rokoch začať rekonštruovať, lebo doteraz nám pozemky nepatrili a nemohli sme tam nič robiť. A to je také, naozaj, že nedá sa s tým odfotiť úplne poriadne. Možno niektorí by to nerobili, lebo sa tým ťažko chváli, ale bez toho, aby sme získali naspäť pozemky, aby sme zabránili developerom a ich plánom a zachránili ich pre verejný záujem a pre všetkých obyvateľov Ružinova, je prvý krok, bez ktorého sa nedá nejako pohnúť. A na to som najviac hrdý zo všetkého. Na to, že som vlastne nastúpil po mnohých politikoch, ktorí rozpredávali ružinovský majetok a my sme ho začali získavať naspäť a zveľaďovať. To je síce veľmi pekné, ale určite ešte sú nejaké nedostatky v mestskej časti Ružinov. Viete, práca starostu je nepríjemná, pôvabná zároveň v tom, že nikdy nie je hotovo. Že aj keď urobíte perfektné veci, my sme napríklad dostali náš ružinovský podnik verejnoprospešných služieb, ktorý kosí, odhrňa v bankrote s 2-miliónovým dlhom, zreštrukturalizovali sme ho, založili sme ho doslova na novo, lebo inak sa nedalo, a teraz robí výrazne lepšiu prácu, trikrát toľko orezov ako v minulosti. Prvý rok sme nemali žiadne sťažnosti, minulý rok na kosenie, respektíve doteraz boli vždy sťažnosti, že sa nekosí, minulý rok boli sťažnosti, že prečo nás budíte aj v sobotu o 8 ráno kosačkami a nemôžete si to nechať na týždeň. A minimálne sťažnosti na odhrňanie snehu, tak je to ten základ, ktorý podľa mňa, že kým neurobíte a nezvládnete ten základ, čistotu, poriadok a všetko ostatné, tak nemá zmysel organizovať hody a koncerty, lebo sa treba sústrediť na to, čo fungovať musí. A teraz som zabudol tú vašu otázku. Aké sú tie najväčšie nedostatky, ktoré vy možno určite vidíte? Čiže najväčší problém je, že nikdy nebude hotovo. Môžete poupratovať úplne všetko, aj tak sa nájde niekto, kto vysype smetný kôž alebo odhodí papier na zem a musíte upratovať znova. Skúsme byť konkrétnejší. Veľké problémy, s ktorými sa stále boríme, napríklad je naša ružinovská Hirošima. A to je tá zrúcanina obchodného domu Ružinov, ktorá mimochodom bude vyriešená a budúci rok zmizne. A môžem to teraz krvou podpísať,
pretože sme už urobili veľkú architektonickú súťaž, vyjednali sme obrovské množstvo vecí v prospech mesta Ružinova a developer, ktorý tam príde a preberie to, opraví celé Papankovo námestie, vybuduje ho pre nás zadarmo, bude dvakrát také veľké, ako je hlavné námestie v Starom meste, len možno tak pre porovnanie. Ale bohužiaľ všetky povolenia sa jednoducho nedajú stíhať v tom komplikovanom procese, stále sa na ne čaká, takže môj odhad je, že sa s tým pohne na jar budúceho roka. A toto ma napríklad veľmi mrzí, že sa to nestihlo. A bolo by to strašne fajn mať to pred voľbami hotové, ale som hrdý, že sa to stihne, že sa to urobí a že to bude a že tá ohava z Ružinova konečne zmizne. Skúsme byť teraz taký sebareflexnejší. Určite sú veci, predsa len, ktoré sa vám nezadarili, pretože nie ste všemocní. Keď sa tak obzriete späť... Je obrovské množstvo vecí, ktoré by sme chceli mať minimálne rýchlejšie. A viete, veľký problém napríklad cesty na Trnávke, kde aj obyvatelia sú a naozaj nespokojní, že sú v zlom stave. Historicky to má tú príčinu, že jednoducho, keď môžete opraviť cestu na sídlisku, kde je 5000 ľudí a na ulici rodinných domov, kde ich žije 100, tak každý starosta si vybral tam, kde žije viac ľudí. Ale ten najväčší problém je, že na Trnávke odchádza celá kanalizácia a nemá vôbec zmysel opravovať tam cesty, keď sa kvôli vytekajúcej vode o rok znova prepadnú. A v podstate je to vyhadzovanie peňazí do vzduchu. Tu teraz intenzívne rokujeme o veľkej investícii zo strany BVS, aby niekoľko miliónov eur za najbližšie roky investovala práve do Trnávky, do oprav kanalizácie, aby sme tam my mohli potom začať opravovať cesty. No a samozrejme, viete, strašne veľa vecí, ktoré treba urobiť. Zrekonštruovať všetky naše kultúrne domy, vrátane toho, ktorý je napríklad na Trnávke, ale aj v prievoze, čo sú milióny eur. A obrovská vec, ktorú sme zdedili v Ružinove, posledná základná škola bola postavená pred 55 rokmi. Odtedy pribudlo 40 000 obyvateľov, desiatky tisíc domov a bytov a žiadne základné školy. Teraz narýchlo staviame dve, tretiu sme získali od ministerstva školstva. Sú to veci, ktoré doťahujeme, tí naši prváčikovia sa ešte musia tlačiť, musíme pre nich hľadať náhradné riešenia. Ale napríklad už budúci školský rok budeme mať dve úplne nové školy v Ružinove, postavené za peniaze z eurofondov, ktoré tiež v minulosti Ružinov nečerpal. Teraz sme získali vyše 6 miliónov eur na tento účet. A stále ešte sme nedokázali zabezpečiť škôlku pre každé ružinovské dieťa, ktoré má záujem. Stále ešte nám chýba zhruba 100 miest a to je napriek tomu, že práve tento mesiac otvárame dve úplne nové škôlky, ktoré doteraz neboli. Ale zase máme rozpracované projekty a myslím si, že viem povedať, že do 2 rokov bude škôlka v Ružinove pre každé ružinovské dieťa, ktoré ju bude chcieť. Uvidíme a dúfajme. Dostávate aj podnety od občanov? Zaoberáte sa nimi, respektíve ktoré ste už sa vám podarilo doriešiť dokonca? Obrovské množstvo. A ja som pred voľbami urobil takú vec, pred tými poslednými, že som na billboardy zverejnil veľkými písmenami svoje telefónne číslo. A je to jediný telefón, ktorý mám, nemám druhý, nie je žiadny. Proste moja mama a moja partnerka mi volajú na ten istý telefón, na ktorý mi volajú ľudia. Trochu ste prispeli k reklamnému smogu. Áno, to je pravda. Tu nás zase ja férovo hovorím, že jednoducho v takom veľkom meste Ružinov je v podstate štvrté najväčšie mesto na Slovensku sa bohužiaľ, aj keď je to nutné zlo, ale nedá bez billboardu volebná kampaň robiť. Musíte ľuďom dať odkaz, že čo chcete a že kandidujete. Často vám vyzváňal telefón? Telefón mi vyzváňal často, keď vyseli tie billboardy, tak aj niekedy o polnoci so slovami, že my sme to len skúšali, či to platí. Ale ľudia stále vedia, že sa mi môžu dovolať, vedia, že mi môžu napísať tých podnetov, keď sa ma pýtate, že či nejaké boli, tak je ich tak v priemere 10 až 15 denne, ktoré ja osobne riešim. A to sa už snažíme zdelegovať väčšinu všetkých ďalších na našu kanceláriu a komunikačné oddelenie, ktoré ich rieši veľmi aktívne. Pre jeden príklad skúste uviesť, ktorý sa vám podaril vyriešiť problém občana. Ježmaria, tých príkladov je hrozne veľa, ale môžem vám povedať, že s čím, aké telefonáty som mal od dnes rána. A skúste. To je teraz je... Keď natáčame túto reláciu, je 12.45. A dnes ráno mi volala pani z Habúrskej 39, že majú príliš prerastené kríky, ktoré im už zatrasujú vchod do ich bytového domu. A to sme už riešili s našou VPS-kou, aby tam teda išli urobiť taký orez na tie kríky. A volal som s predsedom Bratislavského garážového družstva kvôli tej zhorenej garáži na Drieňovej ulici, kde sa konečne začínajú hýbať veci a intenzívne pomáhame im a zabezpečiť to, aby sa dokázala tá ruina odstrániť, aby tam mohol vzniknúť nový garážový dom. A ďalší telefonát sa týkal jednej obyvateľky Niniu a na Košickej ulici, kde pred pol rokom, a to musím povedať chyba nášho úradu, a sme jej slúbili orezy dvoch stromov, ktoré jej výrazne tienia. Je komplikované sa tam dostať, lebo tie stromy rastú na takom mieste, že sa tam nedostane naša plošina. Čiže musíme normálne zaplatiť stromolescov, ktorí zistením vylezú priamo na ten strom a zrežú tie konáre z hora.
Je to také, že náročné, pomerne drahšie, ale chybu urobil náš úrad, že po tých 6 mesiacoch stále ešte to nedokázal zariadiť a nedokázal ani odpísať, že kedy to bude hotové, tak to som napríklad dnes aj tak, že trošičku zvýšil hlas. A ide sa to riešiť v najbližších pár dňoch. To treba je len sa... dnešné dopoludne za pol dňa. Máte toho naozaj veľa, treba si občas aj oddychnúť. Divákom sme slúbili, že bude reč aj o futbale. Na to sa teraz teším. Pre krátkosť času, možno máme nejaké posledné 2 minútky. Čo vy a futbal? A potom ešte k lietaniu sa dostanem, lebo to ste mi tesne pred rozhovorom prezradili, že ste pilotom. K tomu futbalu, aký máte vzťah? Veľmi dobrý. Ružinov je futbalová veľmoc, hlavne v oblasti detí a mládeže. To je taká naša koncepcia, že Ružinov podporuje šport ako životný štýl, čiže budujeme športoviská, napríklad teraz bežecká dráha okolo Štrkoveckého jazera, športoviská na všetkých nových detských ihriskách. No a máme najviac detských futbalových klubov a najväčšiu koncentráciu na Slovensku. Hrá u nás mládež Slovanu, hrá u nás mládež Interu, máme FC Ružinov, ktorý hráva zápasy, že pomaly každý mesiac porazia Manchester United alebo podobné kluby, naozaj takéto, že veľkokluby. A máme u nás samozrejme Domino, ktorý je najväčší takýto detský mládežnícky klub na Trnávke, ktorý robia extrémne dobrú prácu, veľmi si ich vážim. A čo to lietanie? Dostanete sa ešte do kokpitu lietadla? Ako ste sa vôbec k tomu dostali? Mal som taký pocit v živote, že musím posunúť svoje hranice, naučiť sa niečo nové a vylúčovacou metódou mi z toho vyšlo, že motoriek sa bojím, na lode nemám čas. Tak to lietanie, úprimná odpoveď. A strašne ma to chytilo. Je to úžasný zážitok, úžasný pocit slobody a voľnosti. Ale teda odkedy sa mi narodil syn a ten už má 19 mesiacov, tak v podstate voľný čas pre mňa neexistuje. Ak existuje, tak spím. A je to o práci a naozaj o malom. A takže aj na to lietanie som už do takej miery zanedbal, že už nemôžem napríklad teraz i sám lietať. Ale ak si niekedy nájdem čas, tak s nejakým kamarátom, ktorý je tiež pilot, veľmi rád robím to, že si vzlietnem na ten Ružinov a pozriem sa tak z takej tej vtáčej perspektívy, že čo sa zmenilo. A urobíte napríklad aj nádherné fotografie, ktoré ja osobne som videl na vašom facebookovom profile. Možno, že si ich tam diváci taktiež nájdu. Ďakujem veľmi pekne za milú návštevu, pán starosta. Želám všetko dobré. Pozdravujte rodinku, aj im hlavne veľa zdravia. Ďakujem veľmi pekne deň. A dovidenia. Dovidenia. Milí diváci, vedzte, že nie len teda o futbale a lietaní bola reč s mojím hosťom Martinom Chrenom, starostom Ružinova. Sme rozoberali aj témy politické. Ak ste zvedaví, aké a prišli ste k obrazovkám neskôr, pokojne si pozrite našu web stránku www.tvbratislava.sk, kde sa dozviete viac.